Takže dobrý deň diváci, dneska ideme získať Cove Drop Marker. No idem vám ukázať kód a je to Heal Rock. Je tu TF marker, zlodej marker a je to Heal Rock. Decapitating marker. A no teraz musíme ísť do tej veľkej hory, kde ešte rock marker. A teraz ideme do veľkej hory, do ktorej treba dať ten kód. Tu už mám heal a treba napísať 3-krát heal, enter, hovorí, heal, rock, áno, zase hovorí, water 3 marker with code drag, heal, rock, Cove Drop marker. No máme Cove Drop marker, tam máte black marker, tu môžete kľudne získať. Teraz ideme preč z caveky a ideme na spawn. No, na spawn teda. No už som na spawnu. A no teraz asi pôjdeme niekde tam. No, možno na čiernu plošinu. No a tu už video končí. Dovidenia. Diváci, dajte odber, like, koment. Dovidenia.